Takže čaute u nového videa a ideme sa pozrieť na nový update, takže poďme na to. Prvý si pozrieme shop, no ale ešte dokým to poviem, som chcel povedať, že už som tento update videl, ale ja som ešte o tom nenatočil video. Pretože tak. Takže poďme sa to pozrieť. Takže máme tu toto je dobré. Dobre, už to nič nie je nové, už iba toto. Normálne Nito haircut. Normálne Nido, what are you doing? Dobre. Máme Fishyho, je Fishy. On si to pláve, dobre. Máme Big Dažnik. A už iba toto už poznám všetko, dobrá. Takže Big Dažnik. Fishy, tu je Fishy, on ne. Fishy, prečo? Dobrá, persen. Mám tepláky. Nejaké malé nožičky mám, ale ja nožičky ani nemám. Dobre, to sa mi nepáči. Toto sa mi páči, všetko. Toto by som si normálne aj dal urobiť. Kúpiť teda, to si možno aj kúpim. A toto. Ja vypadám, keby som bol niečo, ja neviem. Takže ešte tam máme, že sú takéto konáriky. Že nie je také big konáre, ale také miniatúrne takto. Ale nedá sa na to stúpať, takže to nie je dobré a nechcem, aby to takto bolo v ďalších updateov. Ja viem, že tie malé styky zavadzali, že sa o nich proste všade búchalo, ale takto sa mi to nepáči, takže to. A potom ešte sem nedali to do shopu, ale tu dali, neviem prečo to dali zrovna sem, ale dali to sem, no. Proste to tak chceli. A asi to je všetko, tak čus.